cvičí. Že tú hudbu máte? Hej, máme. A my už to vieme aj zaspievať. No tak to je super, my máme už aj tú hudbu k tomu. Žiaci, prosím, upokojte sa, prosím, ticho. Máme malú zmenu plánu. Tá pesnička sa bude spievať až trošku neskôr, ale vy už viete aj celkom dobre zaspievať a chalani tú hudbu už aj majú skoro dokončenú. A mali by sme si začať chystať túto hudobnú triedu hudobnej výchovy. By sme sa mali nejako vyzdobiť, viete, pódium, pozadie, nachystať notebooky, stolík, mikrofóny, občerstvenia, rôzne podobné veci by sme mali začať chystať. Žiaci, ako sme sa minule dohodli, tak by ste mali aj niečo doniesť. Áno, ja som doniesol. Áno, a ja som doniesla nejaké veci. Áno, ja som doniesla nejaké tie veci na to predstavenie. Áno, to pozadie a také veci, stolík. Aha, ešte aj iné pozadie a ozdoby a také veci. No dobre, takto som spokojná. Ďakujem. Žiaci, ideme to tu začať pripravovať. A Tidinda, kam ste dali tie texty s piesňami? Dali sme ich tamto na stôl. Dobre, to som rada, aby sa nestratili. Tak poďme začať. A čo keby bolo to pódium trochu vyvýšené, vieš? Len to tak vyskúšame, že treba postav sa na ten stolík. Mohli by sme to skúsiť, ale mne sa to, že je dosť vysoké, ale mohlo by byť možno aj vyššie. Ideš na ňo ty, Linda? No dobre, tak skúsim. No, tak čo poviete? Mne sa to zdá byť trochu vysoké. No, ja neviem. Chytím ťa. Si v poriadku? Hej, si naozaj pravý kamarát. Ďakujem, že si ma zachránil. Nemáš zač. Fakt ďakujem. Aj ty si dobrá kamarátka. Tak, no, ja idem za dievčatami. Čau. Len kamarátka. Linda je taká dokonalá. Mám ju strašne rád, ale Martin je taký dokonalý, úplne úžasný. Ale na ňo nemám. Asi ani on nie do mňa.